Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Dnes nasleduje ďalšia JavaScriptová odbočka. Povieme si niečo o nastavovačoch, o setteroch. Nastavovač setter nám umožňuje prepojiť vlastnosť objektu, pseudovlastnosť objektu s funkciou tak, aby sme nastavili hodnotu tejto pseudovlastnosti. Ako to urobiť, to si ukážeme v konzole Google Chrome. Vytvoríme si objekt menom mena a vždy, keď budeme chcieť ísť na nový riadok, tak stlačíme nie Enter, ale Shift Enter, aby sme mohli pokračovať v zadávaní nášho programu. Tu si hneď vytvoríme ten nastavovač, setter. Takže chceme nastaviť nové meno, takže meno tej pseudopremennej, čo bude súčasne aj menom nášho nastavovača, bude pridaj meno a bude to funkcia kde budeme potrebovať aj parameter funkcie, bude to nové meno, takže pridáme meno do pola, ktoré si vytvoríme tu, bude to pole mien, takže mena, na úvod to bude prázdne pole. No a do tohto pola, ktorému získame prístup pomocou his mena vložíme pomocou metódy push toto meno. Môžeme to odoslať. No a teraz ideme pridávať to meno. Takže musíme sa dostať tej vlastnosti pridaj meno mena pridaj meno a pridáme meno silverfish. No a teraz keď si dáme vytlačiť to pole, tak vidíme, že v tom objekte už niečo je a je tam silverfish. Ak to vytlačíme cez konzolu, tak to bude rovnako zobrazené. Teraz použijeme metódu console.table. Tak to je to najkrajšie. Máme tu v poli jedno meno. Môžeme pridať aj ďalšie meno pomocou tej pseudovlastnosti pridaj meno. Tento raz pridáme meno Viktor. Zobrazíme si tie mená pomocou tej tabulky. A vidíme, že už máme v tom poli dve mená. Prečo používam to spojenie, že pseudovlastnosť? Pretože keby sme si chceli túto vlastnosť vytlačiť, jej hodnotu, takže dáme mena, pridaj meno, tak dostaneme nedefinovanú hodnotu. Tú vlastnosť môžeme iba nastavovať, preto je to nastavovač setter. Nemôžeme jej hodnotu čítať.
Thank you.